17.11.2010 disidentovi Gálovi, Šebejovi a ostatným fanklubistom novembra som oznámil, aby namiesto infantilných osláv šli bojovať proti korupcii. Žiaľ, takmer vždy sa musí najskôr čosi konkrétne odohrať, aby sa expo zareagovalo. Začne gorila svojím dňom G písať nový letopočet? Áno! Bude Slovensko ako jedným z najslabších článkov kapitalizmu s výhodou, ex-socialistickou skúsenosťou, v čom si dobrou, tiež meniť svet? Občania sú tí, ktorí nezdierajú občana blížneho svojho, ktorí vám v zamestnaní arogantne nevládnu ako totalitní nadobčania, ktorí neožobračujú mene maximálnych ziskov, nízkou mzdou a vysokými cenami. Občania, bojujte za čest občana a jeho právo. Hoď viem, že pojem občan je pre niektorých len znúdzecnosť. Občan, vzdoruj proti násiliu nad občana. Rozbíja bratstvo, rovnosť, slobodu. Kto? Súkromné vlastníctvo. Nemyslím to ústavné, na to má každý právo. Súkromné môžete vlastniť. Súkromne môžete vlastniť auto, byt, zubnú kefku, ale nie výrobné prostriedky občana ako otroka a jeho prácu. Áno! Vlastníctvo súkromným prostriedkom nesmie sa stať zámienkou na nespravodlivú deľbu finančných prostriedkov. Dotýka sa to podstaty demokracie. Obchodný zákon vymysleli tak, aby napomohol vytvoriť kapitálotvornú vrstvu, otváranie nožíc, rozkol spoločnosti. Proti sebe poštvali spoločnosť. Koho voliť? Každý tú svoju separátnu kastovnickú stranu. Najmä liberalizmus je trojským koňom demokracie. Lobistické sedlo istoty. Končím. Separatizmus je nedemokratický. Chceme, aby zavládol mier, mier medzi stranami a občanmi. Preč s machiavelizmom a relativizmom? Revolúcii snežnej trava treba udať nový kurz. Zabezpekou spravodlivosti je program s obsahom ku prospechu všetkých občanov bez rozdielu. Na parlament. Ideme na parlament, tam ste si mali šetriť tie banány mimochodom.